Úroveň 4. Opustená kancelária. Bezpečná, zabezpečená, minimálny výskyt entit. Úroveň 4 je 5. úroveň Backrooms. Je to úroveň, kde sa nachádza najviac mangrovej vody. Úroveň 4 pripomína prázdnu kancelárskú budovu, hoci je takmer úplne bez nábytku. Niektoré izby na tomto poschodí majú okná, hoci väčšina z nich bola úplne zatemnená. Akékoľvek okná, ktoré neboli zatemnené, sa považujú za pasce a treba sem za každú cenu vyhnúť. Úroveň 4 väčšinou neobsahuje entity. Psovity a tupci sú jediní, ktorí boli pozorovaní. Jedna osoba tvrdila, že videla Smilera, ale neexistujú žiadne dôkazy. Kvôli tomuto nedostatku bytostí je na úrovni 4 veľa ľudí. Na tejto úrovni sú roztrúsené vodné chladiče, predajné automaty a fontány obsahujúce mandľovú vodu. Z úrovne 4 je veľmi ľahké uniknúť a tiež sa do nej vrátiť. Úroveň 4 je najlepším miestom na stretnutie s inými ľuďmi a hľadanie zásob. Predtým, ako sa pokúsite prejsť na ďalšie úrovne, mali by ste si urobiť zásoby mandľovej vody. Budete ju potrebovať najmä na úrovni 5 a úrovni 6. Základne, komunity a opevnenia. HES, základňa Omega. Druhá najdôležitejšia základňa HES. Žije tu polovica tímu HES. Základňa sa nachádza blízko vchodu do úrovne 5 a úrovne 6. Základňa je veľmi dobre strážená. Amor Incrementum, rast lásky. Táto skupina je náboženský kult ustievajúci agrokultúru. Má len 10 členov, čo ju robí jednou z najmenších skupín v Backrooms. Jediné rastliny, ktoré pestujú, sú rôzne formy plesne zo stien úrovni 0 a 1. Sú neuveriteľne nepriateľskí a zvyčajne nie sú otvorení obchodovaniu. Pokiaľ teda nemáte náboženské predmety, ako napríklad predmety znázorňujúce Ježiša a ostatné náboženské bytosti, vtedy je veľmi pravdepodobné, že budú otvorení obchodovaniu. BO. Byť odhodlaný. Skupina je ešte menšia ako skupina Amor Incrementum, pretože má len 6 členov. Radi zhromažďujú predmety. Skupina vás bude ignorovať, pokiaľ sa s tým nesnažíte interagovať. Sú otvorení obchodovaniu, avšak iba s veľmi zvláštnymi predmetmi, ktoré nemajú nejakú funkciu alebo využitie. Vchody a východy. Vchody. Do úrovne 4 vedie viacero ciest. Jedným z najznámejších, jednou z najznámejších, je prepad do reality cez stenu v rozbočovači. Taktiež je možné sa sem dostať z úrovne 3 použitím výťahu alebo na deň odomknutých dverí v úrovni 2. Pádom do jamy v úrovni 283 máte šancu byť sem teleportovaný cez strop úrovne 4. Východy. Úroveň 4 má príležitostné východy, ktoré vedú do úrovne 5 a úrovne 6. Väčšina z nich vyzerá ako kancelárske schody alebo príležitostné výťahy, ktoré môžu taktiež viesť do úrovne 3. Tak ako skoro so všetkými východmi v Backrooms, ak s nimi prerušíte priamy očný kontakt, môžu neočakávane zmiznúť.